Prejdeme si teraz základné nastavenia. Ako prvé, tu si môžete všimnúť firmu, ktorú ste si založili. Tu je možnosť si poprípade poupravovať, napríklad ako to, že pláca DPH. Môžete si skontrolovať, tu si viete nahrať to logo, aj nahrať podpis, poprípade zmeniť balíček. Druhé máte prevádzky. Tu si viete vytvárať prevádzky v prípade, že vaša spoločnosť má viacero prevádzok, že viete si tuto popridávať prevádzky, viete si popridávať pokladne. A tu máme kategórie, ktoré si viete vytvoriť podľa toho, ako si chcete triediť náklady a výnosy. Tu vidíte základné, ktoré tu sú. Napríklad môžeme si dať, že tuto si chceme pridať. Ja neviem, napríklad pridali by sme si, že si chcete dať PHM. Kto si chce sledovať pohonné hmoty, môžete zopakovať PHM. PHM si náklady a dáte uložiť. Automaticky sa vám vlastne vytvorá ďalšia kategória, ktorú potom môžete používať. Tu máte formy úhrad, ktoré sú tu prednastavené a tu viete pridávať rôznych používateľov. Pôjdeme ešte tuto k tej prevádzke sa vrátime. A tu si vysvetlíme, ako možno požiadať o vytvorenie e-mailu a na čo slúži.